Som veľmi rád, že sa znovu po roku vidíme na vodnej nádrži Badim pri Banskej Bystrici, kde v spolupráci s Mestskou organizáciou Slovenského rybárskeho zväzu organizujeme už 3. ročník obľúbeného detského rybárskeho letného tábora. Tento rok už v spolupráci aj s Národným parkom Nízke Tatry. Naši odborní pracovníci pripravili pre deti veľmi zaujímavý ekologický program. Rybári nám poskytli toto úžasné, krásne miesto, kde je perfektná príroda, ryby, ktoré deti chytajú. My sa o nich dobre staráme a verím, že si každý odtiaľto, tak ako aj po minulé roky, odnesie veľmi veľa príjemných a pekných zážitkov. A dnes sme sa tu stretli so chlapcami a dievčatami z rybárskeho tábora, aby sme sa trošku porozprávali o vodnom toku Hron a aké podmienky potrebuje mať ten vodný tok, aby tam mohli žiť ryby, akú potravu potrebujú, akú kvalitu vody na to musia mať a toto všetko ich čaká dnešné dopoludnie a to všetko budeme spolu skúmať. Takže tešíme sa na plnenie úloh v 3 takých skupinách a dúfam, že sa nám bude dobre dariť. Ja tam nájdete veľa životov. Ale potrebujeme ten pásik.